Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa, no a toto bude kratšie video na druhom kanále, teda na tom, ktorom práve ste. A v dnešnom videu si zahráme proste jednu hru Bedwarsov a pokúsime sa vyhrať a vyhral som VIPčko na servere Ultimise, IP máte teraz na obrazovke. Otvoríme si ešte tento kľúč a pôjdeme si zahrať, takže čo nám padne? Halo? Tak ešte to asi stále neopravili. Je to nejak pokazané, proste sa mi tam mala vyžrebovať výhra. To je jedno, tak zahráme si teda solička, takže tu takto vedľa mňa je tam modrý, dobre, tak pôjdeme až po modrom. Bloky a idem sa k nemu rovno stavať. OK. Tak to nie je dobrý hra. Dobre, GG, takže jeden tým vypnutý. Takže to bolo ako také, ale dobre, dal som ho. Pôjdeme proste na stred a pôjdeme rovno na bieleho. Kde je? Ale furt padá, takže asi to nebude veľmi dobrý hráč. Aha, tu je bielý, OK. No, týpek sa trošku laguje, trošku dosť. Dobre, idem rýchlo k nemu. Ale ja ho tu takto pekne vypnem. Týpek, nezdrhaj. GG, ja som vyhral, tak daj like a odber, ahoj!